Vlastnoručne sme úplne sami prerobili dodávku, tak aby ste v nej mali všetko. Je tu veľká posteľ. Plne vybavená kuchyňa s chladničkou, príborom, rôznymi miskami, ale taktiež hrncami, miskami opäť, taniermi, pánvica. Jedlo si viete uvariť na tomto šporáku. Voda tečie nielen studená, ale aj teplá. Vo vnútri sa nachádza aj chemická toaleta. Telefóny a notebooky si viete nabiť tu. Vďaka solárnym panelom si dodávka energiu vyrába sama. Je tu taktiež aj dostatok úložného priestoru, napríklad tu alebo tu. Samozrejmosťou je aj sprcha a samozrejme, že s teplou vodou. Nádrž má 100 litrov, takže voda vám vystačí na naozaj dlho. Súčasťou vybavenia je aj kempingové sedenie, stoličky a stôl, taktiež aj kliny na vyrovnávanie auta. Do prednej kabíny sme kúpili tie najkrajšie poťahy. Dodávka je off-grid, to znamená bez nutnosti návštevy kempu, elektrinu si vyrába sama a taktiež je v nej aj dostatok vody.